Vážení, v posledných dňoch sa na Slovensku spúšťa niečo, čo tu nebolo dlhé roky, pretože naposledy sa krajina spamätala trošku po vražde Jana a Martiny, kedy si niektorí uvedomili, že Ficová klika vlastne pustila k moci mafiánske klany. A to, ako sa premiér Slovenska dnes správal v Poprade voči vlastným občanom, ako arogantne, hrubo a agresívne sa choval ku študentom, to je len dôkazom toho, že tých vyše 800 psychiatrov na ňo neupozorňovalo márne. Zároveň treba povedať, že tento človek už nie je schopný rozprávať súvislé normálne veci. On je úplne otrhnutý od reality. On tam dnes úplne vážne splietal veci, ktoré sa môžu zrodiť len v nejakej chorej, komunistickej, putinovskej hlave. A toto hovoril úplne vážne. Študentom. Popri tých urážkach a arogancii. A nechcem ani komentovať ten jeho kompárs, ktorý si tam naviezol, lebo je strašne smutné a ubohé, keď tento človek už nevie ísť bez nejakých svojich poskokov, svojho komparzu medzi normálnych ľudí. A svedčí to aj o tom, že sa mimoriadne bojí toho, že na Slovensku už ho väčšina ľudí proste prekukla. A preto teraz mobilizujú všetky tie žumpy, všetkých tých proruských trolov, dezinformačné kanály, ľudí, ktorí žijú z nenávisti, ktorí tu sú preto, aby za peniaze ubližovali druhým, alebo z nejakého strešteného presvedčenia proste rozbíjali túto krajinu. Pretože sa boja. Pretože sa blíži 17. november a oni veľmi dobre vedia, že tí ľudia, ktorí chcú ísť do ulic, ktorí majú plné zuby toho, čo robia s touto krajinou, že tých ľudí je čoraz viac. A že tí ľudia sa jednak na nich hnevajú, ale jednak už sa z nich smejú. A toto je, priatelia, niečo, čo Fica irituje úplne najviac. A tí študenti s kriedami, s kľúčmi sú toho symbolom. Ja pevne verím, že toto je začiatok toho, ako ich demokraticky a čo najskôr táto krajina pošle tam, kam patria a ešte budú niesť zodpovednosť za to, čo s našou krajinou za posledné roky narobili.